Som veľmi rada, že dnes medzi nami môžeme opäť privítať ženu, našu kolegyňu, krásnu, úspešnú, pracovitú Mirku Hvožďárovú. Miri, ahoj. Ďakujem, ahojte. Mirka u nás v EDčku robí produktovú manažérku pre značku Lenovo. Tak Miri, na začiatok taká tá klasická otázka, prosím ťa, povedz nám, čo je náplňou tvojej práce? Áno, pracujem ako produktová manažérka na značke Lenovo. Mám na starosti SMB portfólio, čiže notebooky, počítače, monitory, príslušenstvo pre stredných a malých firemných zákazníkov. Odtiaľ to je odvodený aj práve tento názov SMB, čiže Small Medium Business. To, aby sme mohli predávať našim zákazníkom, tak musíme mať tovar na sklade, čiže takou hlavnou náplňou mojej práce je objednávanie tovaru, aby sme mali teda dostupné produkty na sklade, aby boli správne nacenené, aby boli odpromované medzi našimi zákazníkmi, čiže aj tá marketingová podpora produktov, no a samozrejme v neposlednom rade aktívna komunikácia s našimi klientmi a to ma baví asi najviac na tejto práci. To som sa ťa aj chcela opýtať, že ktorá časť z tejto práce ťa baví. Ono predsa len ako, že ty si asi v dennodennom kontakte ako s vendorom, teda ako asi značkou Lenovo, takisto aj so zákazníkmi. A ešte si teda spomenula, že úzko spolupracuješ vlastne ako produktový manažer takisto s tým marketingom, teda s Peťkou, s našou Peťkou, áno. Tak nám možno, že ešte povedz to, že vlastne tebe vendor dá nejakú úlohu, že ja neviem, máme novinky, alebo máme toto a toto predávajte, alebo je to na tebe, že ty sa rozhodneš, čo chceš predávať, alebo je to o tom, že čo dopytuje daný zákazník. Áno, je to taký presne, ako si povedala, taký mix zo všetkého, čiže určite aj komunikujem aktívne s vendorom, čiže s Lenovom, s produkťákmi z Lenova, aby sme objednali také a také modely. Novinky samozrejme musíme mať na sklade, potom samozrejme, čo dopytuje klient, na čo je najviac práve táto práve na čo sa pýtajú najviac klienti, čiže zo všetkého, áno, je to taký mix. Ale samozrejme mám aj voľnú ruku, čiže viem si objednať aj niečo pomimo toho. Dobre. Novinku. Novinku určite, áno. Dobre, Miri, ale ty si teda v ED už dlhšie. A čo teda predchádzalo tomu, kým si sa dostala teda na produktovú manažérku Lenovo? Áno, som v EDčku už 5. rok, čiže už budem mať inventárne číslo. Predchádzalo tomu to, že predtým som robila v Konike Minolte 5 rokov. Po 5 rokoch v Konike som si odbehla na materskú dovolenku, čiže mám jedného syna a po materskej dovolenke som nastúpila do EDčka. No a predchádzalo tomu to, že som nastúpila ako asistentka nákupu na inú značku, nie na Lenovo. Robila som vlastne asistentku kolegom z inej značky, no a potom až po roku prišla pozícia, alebo teda ponuka na pozíciu produktovej manažérky práve na značku Lenovo. Mne sa to veľmi páčilo, mám rada Lenovo, poznala som Lenovo, takže super, toho som sa ujala. Bola to pre mňa samozrejme výzva, ja mám rada výzvy, no a som tu už vlastne 4. rok na Lenove. Tak si sa volala veľmi dobre. Áno, vybrala som si veľmi dobre, určite. Zhodnotili sme. Spolupracujem. Lenovo je moja srdcová záležitosť. Ďakujem. A ešte ma niečo napadlo, chcela som sa spýtať a mi to vypadlo. Nevadí? Ideme ďalej. Spomeniem si, hej, som ako akváriová rybička. Miri, ty si také drobné žienia. Áno. A akože povedzme si úprimne, hej, takže ten náš svet IT distribúcie je proste o tých chlapoch, preto som aj vlastne ja na úvod povedala, že som rada, že tu máme ženu. Dá sa to s nimi zvládať? Áno, Dominika, dá sa to s nimi zvládať. Áno, je to také, že mužský svet, ale nechcem to takto škatulkovať. Určite je tam veľa žien, veľa šikovných žien v IT biznise a ja si to tu užívam s tými chlapmi. Neviem, mne sa komunikuje s mužmi veľmi dobre. Sú takí obvykle takí vecnejší, priamejší, neberú sa tak vážne, vedia si urobiť zo seba srandu. Takže úplne super, tá komunikácia s mužmi. Lepší ten mužský kolektív. Určite áno. V niektorých smeroch určite. Hej. Možno aj viacej potom poslúchajú trošku. Áno. A sú veľmi nápomocní, áno, keď prídete poradu alebo potrebujete s niečím pomôcť, tak určite chlapi, určite radi pomôžu ženám. A že to nechceme škatulkovať. Ešte sú aj gentlemani. Ale akože stretla sa napríklad aj v tej predošlej práci niekedy s tým, že čo akože, hej, ty je taký ten stereotyp, ty ako žena, hej, že čo sa chceš akože rozumieť do toho IT biznisu?
Mala si nejakú takú skúsenosť? No ja som vyštudovaná učiteľka, čiže to nevedela som, že budem robiť IT biznis, že niečo také technické, ale naučila som sa a v pohode som tu rada naozaj. Neviem si predstaviť inú prácu momentálne. Ale mňa zaujímalo to, že si vyštudovala učiteľku. Áno. A si mala nejaký špeciálny odbor? Špeciálny odbor, áno, som učiteľka slovenského jazyka. Musíme dávať väčší pozor. Mirka nám bude kontrolovať texty. Áno, tak. Kontrolujem produkťákom, áno. Aj mne. Ale vieme o tebe teda, že si aktívna nielen v pracovnom živote, ale aj vo svojom súkromnom a rada športuješ. Čo sa týka aj v lese, napríklad sme sa rozprávali, že máš rada prechádzky a takto, ale aj vo fitku. Tak čomu všetkému sa venuješ? Určite je to fitko. Teraz v zime, kľudne aj 2-3 do týždňa, ak mi vyjde čas. Potom samozrejme v lete je to príroda, beh, plávanie, korčule, úplne super. No a všetko, čo vlastne nejaké aktivity, ktoré súvisia s mojím synom, hej, športové. On teraz žije futbalom, takže samozrejme futbal. No musí byť. To ja viem, že vy doma žijete futbalom a dokonca okrem toho, že teda si v IT sektore, tak sa ešte dosť vyznáš do futbalu. Áno, poznám zo pár futbalistov a viem, čo je to offside. A chodíš teda, predpokladám, aj na synové zápasy. Áno, na každý jeden zatiaľ. Ale viem, že ty aj sleduješ zápasy v telke, čiže tak, presne. Teda, ak budeme niekedy potrebovať radu s futbalom, tak za Mirkou. Určite. Na koho si máme staviť. Dobre, a prezrať nám možno, že čo je pre teba nejakým takým koničkom, pri ktorom dokážeš sa najviac odreagovať. Alebo teda vypnúť. Určite ten šport, to áno. A potom čítanie kníh teraz. Aktuálne. Veľmi rada čítam knihy. Tým, že ja som vyštudovaná, ja mám slovenský jazyk, tak tých kníh som teda prečítala aj počas už vysokej školy, ale to mi nejako zostalo. Hej. Radšej si prečítam dobrú knihu ako film, ale aj film je super, ale určite kniha. Odreagujem sa pri tom. Keď sa bavíme o tých knihách, tak aký žáner máš najradšej? Asi teraz aktuálne knihy o sebarozvoji. Tým, že na sebe makám, samozrejme vzdelávam sa, takže sú to knihy o sebarozvoji, o psychológii, mám rada aj životopisy známych osobností, takže asi tento žáner. Hej. A vieš nám povedať, ktorá kniha je tvoja najobľúbenejšia? Ak si vieš vybrať jednu? Áno, tých by bolo viacej, ale aktuálne teda taká obľúbená, ku ktorej sa rada vraciam, je Umenie obyčajného života. To je taký vlastne taká kniha, ako také návody na to, aby si ľudia užívali tie bežné okamihy. Hej. Napríklad, ja neviem, ráno si vstať skôr o 10 minút, radšej o 10 minút skôr, ale nestresovať sa, neponáhľať sa, vychutnať si tú kávičku alebo ten čaj. Čiže také bežné okamihy. No. Sme si mali Je to ťažké v dnešnej dobe, ale určite sa to dá trošku také, že bez stresu, hej, si vychutnávať. Na nás. A kde alebo kedy si vieš akože tak najlepšie vychutnať tú knihu? Asi tak večer, keď už je doma kľud, keď už dieťa spí, takže asi tak večer alebo potom na dovolenke, keď je viacej času. Určite, ja nie som ten typ, ktorý bude niekde vylihovať na pláži len tak, takže radšej s knihou v ruke. Vylihovať. A vylihovať s knihou v ruke. No jasné. A ešte ma zaujíma jedna taká otázka, lebo ja som teda toto akože nikdy neskúšala, ale všimla som si, keď som kedysi možno chodila nejakou mestskou hromadnou dopravou. Ja viem, že teda ty tiež chodíš autom, ale niekedy, hej, ja neviem, napríklad tí ľudia, alebo v metre, hej, že si čítajú a proste idú len 2-3 zastávky a otvoria aj tak tú knihu, aj to tam hegá s nimi celé. Hej. Toto si niekedy skúšala? Určite áno. Tuto v Bratislave, áno, keď som prišla do Bratislavy, tak áno, to som bola bez auta a áno, stále kniha niekedy so sebou. Nemala si pro, lebo ja som sa takto učívala do školy po ceste v autobuse niekedy a som si tú vetu čítala aj 3-krát a nevedela som. Nie, vôbec ja to viem nejak tak sa vypnúť. Takže patríš k tým, ktorí si otvoria knihu kdekoľvek, kedykoľvek. Áno. Nemám problém. No dobre, ale doma máš teda aj psíka. Kto vám to prezradil? Všetko vieme. Všetko viete. A k nemu si sa čítala nejakú knižku? Naučila si ho niečo špeciálne? Áno, študovali sme o tejto rase. Máme doma psa, je to čivava, krátkosrstá. Vyplakal si ju môj syn, ja doteraz nemôžem uveriť, že máme psa, lebo ja som nebola za to, že aby sme si kupovali psa, lebo predsa len sme boli viac takí rozlietaní, rozcestovaní a tak, takže
Takže, ale tým, že on je doma sám, syn, takže chcel nejakého parťáka k sebe, tak nás obmekčil a Hugo je teda už s nami 2 roky. Hugo je čivava, áno, biela, krátkosrstá, veľmi roztomilá, ako nemôžem povedať. Už keď tak nejakého psa, tak som povedala, že niečo veľmi malé, najmenšie sme hľadali, tak. Ale aj to nejako vyrástol, tak neviem. Vykrmili ste? Vykrmili sme ho. Máte isto čivavu? Je to tá istá, áno. A tak, takže áno, máme psíka, no. A či sme ho niečo špeciálne naučili, tak také klasické povely, že sádni, láhni, dones, nesmieš, hej. Je naozaj vydrezurovaný, tým, že je taký bláznivý, tak nesmie nejaké veci. Napríklad, neviem, skákať na sedačku, alebo určite s ním nespíme. A tak to nedočiahne, či? Akože vyskočil by, hej, vyskočil. Nedávaš mu tam taký ten schodiček? Nie. No, tak... Dobrá, teraz keď už ste si ho takto vycvičili, máte načítané, tak neplánujete druhú čivavu, aby sa aj zahrali? Áno, tiež som čítala, že určite by to bolo jednoduchšie, keby mal práve on parťáka, hej, takže... Takže ale rozrastie doma. To sa nám rozrastie potom, ale nie, neplánujeme, určite nie. Máme čo robiť s touto jednou. Tým, že syn chodí ešte práve na tie tréningy, čiže naozaj ja robím závozníka a potom utekam s obsom von. Takže to musíš vypustiť aj tu Huga na ihrisko, nie? Áno. Nech uteká aj on za loptou. Hej, akože je taký, že naozaj je taká duracelka tento Hugo, čiže on keď vybehne z bloku, tak ho niekde už hľadám vo vinohrade, hej, proste. Miri, my ťa všetci poznáme ako vždycky upravenú, hej, krásnu a v lodičkách. Non-stop máš na sebe lodičky. Akože áno, 99% mám rada, času. Áno, však ako je to krásne, ale prosím ťa, povedz mi, ako v tom dokážeš vydržať celý deň? Je to náročné, to je pravda, áno, ale tak nejako to striedam, hej, že proste. Babskú tému. Ideš cez bolesť, idem cez bolesť. A krása boli, hej. Tak, ale nie, dá sa to zvládnuť, hej, ale mám rada Ale to už si asi aj časom možno zvykla. A som aj zvyknutá už, áno. Už si nohy necítiš, to je Rachel v Priateľoch, ja si už nohy necítim. Je to a taká od vysokej školy, myslím si, že už takto nosím sa, tak snažím nejak tak vyštafírovať. To je dobre. Treba sa vyštafírovať. Nikdy nevieš. Máš veľkú zbierku lodičiek doma? Práve, že ani nie, babi. Fakt, že tým, že ako mám rada topánky, tak mám veľa topánok, ale tak lodičiek radšej také, že kvalitné a tak menej. A my sme sa už akože tuto prezradím bavili my tri, že by sme vlastne mohli už aj nejakého vendora nahovoriť na akože obrandované lodičky. Áno, môžeme vyskúšať. Takto verejne to tu hovorím, že kto sa hlási. Áno, taká istá značka, napríklad niečo. Pekné červené podrážky, to by sa na Lenovo hodilo podľa mňa úplne, že geniálne, babi. Tak. No, tak Mirka, skús to pretlačiť a... Dobre. A budem nosiť lodičky aj ja. Dobre. A máš ešte niečo vo svojom živote také, čo si do dnešného dňa neskúsila z nejakého dôvodu, ale rada by si to urobila, alebo to plánuješ prípadne urobiť? Tak toto, vidíte, nad týmto som sa nezamýšľala. Ja nie som žiadny adrenalinový typ, čiže žiadne také, že bungee jumping alebo padák alebo neviem čo. Skôr také, že vyskúšať si golf, to ma teraz láka. Tak možno naučiť sa hrať golf a keď by ma to chytilo za srdce, tak možno by som sa tomu tak viac venovala, lebo tiež je to podľa mňa nejaký taký pekný šport, je to na vzduchu, takže možno ten golf by som si vyskúšala a potom ešte keď som tak rozmýšľala, stále ma lákalo, že vyskúšať si surfovanie. Ja mám rada leto, vodu, teplo, takže na tej doske to skúsiť proste medzi tými vlnami, neviem, niekde v mori. Mám odporúčané, že Portugalsko, že tam je veľmi pekne, takže možno, že alebo to niekedy Havaj. vyjde. Alebo Havaj, Dominika, ešte lepšie, že? Ja mám vždy super nápady. Nápady by boli. Áno. Miri, v minulosti si pracovala aj žila v zahraničí, ak máme správne informácie, hej? Tak áno, taký krátky čas. Hej. Aj krátky. A kde si bola, alebo čo si robila? Anglicku v Londýne. Tam sme boli, po vysokej škole som tam išla. Fakt to bolo pár mesiacov. Pôvodne som chcela zostať dlhšie, ešte rodičom som hovorila, ja už sa možno nevrátim. Hej. Mala som takéto očakávanie, ale nakoniec sme sa vrátili asi po pol roku so sestrou. Som tam bola, takže mne sa tam veľmi nepáčilo, keď mám pravdu povedať. Keď by som si mohla vybrať, tak skôr tam, kde je teplo a kde je slnko, určite.
Takže... Ale akože ja neviem, uvažovala si, alebo máš to stále v nejakom, akože takom nejakom svojom vyžliste, že či sa do zahraničia vrátiš, alebo už to akože máš nejakú uzavretú kapitolu. Že už asi pre mňa to je aktuálne uzavreté. Nemám vôbec také túžby alebo ambície sa nikde presťahovať. Ja som v Bratislave 15 rokov a úplne mi to tu stačí aj vyhovuje pre taký bežný život. Takže asi nie, zatiaľ nie, ale nikdy nehovorím. Nikdy, akorát som to išla povedať. Tak, Boh vie, čo prinesie život, ale hovorím, že ak tak potom niekde, kde je teplo určite. Ten Londýn. Ten Havaj, presne. Dojdeme potom za tebou. Dobre. Mirka, môžeme sa teda presunúť do druhej časti. Ty naše podcasty teda sleduješ, že vieš, čo ťa čaká. Je to rýchly rozstrel, kde si budeš vyberať z dvoch možností. Takže, prvá možnosť. Radšej by si bola celý deň strapatá ako Einstein, alebo mala neupravené nechty? Strapatá ako Einstein. Naozaj? Ak by si musela vybrať, radšej by si každý deň chodila do práce na somárikovi alebo na kolobežke? Na kolobežke. Radšej by si bývala sama na opustenom ostrove alebo v najľudnatejšom meste na svete, kde by si nemala svoj pokoj? Tak potom sama na tom ostrove. Chcela by si byť radšej zobudená každú noc štekajúcim psom alebo každé ráno kohútom na kikirejkanie? To je ťažká otázka. Tak asi kohútom ráno. Ano. Na to kikirikanie. Dobre. Ako domáce zvieratko by si vybrala radšej krokodíla alebo hada? Krokodíla. Had nie. Nie? Nie, hadi. Tak chcela si najmenšieho psa a vybereš si krokodíla. Ja mám nejakú takú ja mám takú fóbiu na tých hadov. Hady nie. Radšej krokodíla. Vybrala by si radšej Lenovo notebook alebo HP notebook? Akože túto otázku som nepočula. Preskakujeme. Jasná. Je to Lenovo, jak by ste nepokopili. Do konca života by si nosila radšej lodičky alebo tenisky? Tak toto asi lodičky. Nesklamala. Tak, nesklamala. A chcela by si mať v šatníku všetko ružové alebo všetko žlté? Iná voľba tam není? Nie. Čierna by bola jednoduchá, takže... Tak ružové alebo žlté... Asi rúžové. A taká starorúžová, poprosím. Dobre, ešte si budeš vyberať. Dobre. No, tak uvidíme, či nejaká nie je neonová. Jasné. Dobre, Mirka, my máme pre teba prichystaný darček, palmičku. Tým ti vlastne aj chceme poďakovať, že si našla na nás čas, lebo teba sem dostať nám trošku trvalo. Ďakujem krásne. Takže ďakujeme. Ďakujem určite. A držíme ti palce. Tak. Ďakujem krásne, babi, ešte raz.